kňazi, všetci prítomní, už ako bolo aj na omši spomínané, sa tu povyšujú tie tituly, tak ale nám to nevadí. Musím povedať, že keď idem okolo tohto paneláku, bol chod, sme chodili s dom Jožkom, tak nám vždy poskočí srdce. A niekedy s ľuďmi len tak na prechádzku na Ruženec, že ideme k našej svätyni, k našej katedrále. Lebo tu sme boli vysvetení v roku 1985. A pán biskup Korec vysvetil niekoľko desiatok našich kňazov. A my sme boli presvedčení, že ten režim, ktorý vtedy bol, že to bude do konca nášho života. Sme pracovali, ja som robil vychovateľ na internáte Jožko. Normálne, v práci. A sme prišli sem, bolo to dohodnuté s predstavenými. V našej skupine sme boli piati. Don Slivon, Don Ficik, Don Matias Romf, ktorý už zomrel, Don Pešteni a ja ako posledný, najmladší, mal som 27 rokov. A dohoda bola taká, že tento je vysvetený, má priviesť toho, kto má byť svetený ako svedok. Išli sme po schodoch, lebo aby nebolo počuť výťah. Zazvonili sme, zvonček nepočuť, ale páter Michal videl svetlo a otvoril nám. On ma teda predstavil a Jožko išiel domov. A tam nastal potom taký veľmi silný rozhovor s otcom biskupom. Sme si sadli, bolo zapnuté rádio a všetko sme rozprávali. Najprv som prísahal, že nič z toho, čo sa tu udeje, neprezradím, aj keby čokoľvek bolo. A potom hovorí, neboj sa. My takto žijeme už roky. Pán Boh je s nami. Vždy si rob meditáciu ráno. V tom je sila. A uctievaj si Pánu Máriu. A nič sa ti nestane. Neboj sa. Na našej strane je pravda. A potom ma vysvetil. Asi pamätám, že keď som kľačal, tak silno mi pritlačil tie ruky na hlavu. A po vysviacke mi, a teraz mi daj požehnanie, a mi hovorí, som ťa tak silno potlačil, aby si nikdy nepochyboval, že si kňazom. A dal mi do ruky od fúlu zvestovania, napísal na druhú stranu Fiat a malé káčko s bodkou. To bolo ako dôkaz pre predstavenie, že som kňaz. Náš Don Bosco napísal o svojej vysviacke, že ten deň by som mohol nazvať nebom. Ja by som ho tiež mohol nazvať nebom. A som bol v civile. Sadol som na autobus domov, kde sme bývali s bratmi. Oni ma už čakali, urobili sme primície. Jeden z bratov kúpil 3 zákusky a bola primičná slávnosť. A to bolo silnejšie ako čokoľvek iné. To by zostalo a stále to vo mne žije. A potom sme ešte navštívili otca biskupa a už keď bol kardinál v Nitre po 25 rokoch kňazstva. Keď si na neho spomínam, tak si hovorím, to bol nezlomný, pevný muž. A niekto by povedal, že no tak bol robotník, no tak bol pevný. A mal aj takú povahu, tak bol pevný. A nie je to celkom pravda tak. Aj toto môže byť. Ale to bola pevnosť viery, odvaha nádeje a tá Božia láska, ktorá ho viedla. A týmto sme sa aj my zapaľovali od neho. A dovolím si povedať, že v našej histórii, keď boli nejaké veľké zmeny, vždy boli tieto večné hodnoty, ktoré viedli ľudí, aby niečo urobili. Toto je naša tradícia. Myslím si, že keď táto tabuľa tu bude, nám to bude pripomínať. A dobre, že to je na takomto obyčajnom mieste, kde bývame, nie niekde v parku. Že aby v tom bežnom živote tieto veci boli prítomné. Nech teda nám svieti ten jeho príklad aj do našich dní, aj do našej súčasnosti, aby sme sa mohli zapaľovať ďalej. Ja som...